Kde sme? Čo sme? Niekde. Tvárme sa, že ideme. Šéf máme Arival. A tvárte sa, že ste v oficiálnej vláde. Aj horizontálnu dopravu. V podstate sme zodpovední za dopravu osôb do podzemia, z podzemia takisto za dopravu materiálu, všetkého do bane, až po jednotlivé ťažobné polia. Teraz, čo ste išli ťažným zariadením Severná jama, tak to má hĺbku ťaženia asi 315 metrov. Ste teraz na kote minus 45, to znamená, ste 45 metrov pod úrovňou Baltského mora. Nadmorská výška sa orientuje na Baltické. A teda je to hĺbka 315 metrov? 315 metrov je pracovná poloha z povrchu sem dole na druhý horizont. Druhý horizont sa Toto by, ak sa teda už sme hrali, no tak môže sa považovať, že toto bude slovenský rekord, akože koncert na najnižšom mieste zaznamenaný. Nie je to najnižšie miesto Slovenska samozrejme, ale však treba si nechať rezervu aj pre budúce mesiace, nech máme čo robiť cez zimu. A potom chceme, ak sa zajtra podarí, chceme ísť na Gerlach, s tým by sme mali zase ďalší slovenský rekord, že na najvyššom mieste Slovenska, ktorý už sa asi ťažko prekoná. A to bude vlastne pokus o zápis do Guinnessovej knihy rekordov s tým, že to bude ako koncept s najväčším prevýšením v rámci 24 hodín. Máme na tom Gerlachu by sme mali do tej 12. by sa malo vystúpiť, keď sa teda nič nestane závažné, žiadny úraz ani nič také, tak vystúpime 12. a pôjdeme tam. Slovenského rekordu? Nám. Aj celej tvojej skupine, aby som bol presný a ešte raz gratulujem. Ďakujem. Každý svetlo, každý keď na teba rozsvietí.
Výborne, tam zakryté. Do tej druhej ešte. No. Potom sa pôjdeme. Nástroje môže ísť. Okolo. Ale určite. A veď ide potom ešte ten. Áno, krena je na 20. Začíš? Nejde? Kde to ješ? Áno.